Vážené dámy, vážení páni novinári, dnes sme sa stretli a pozvali sme vás, aby sme hovorili o finišujúcej kampani Aliancie za rodinu pred referendum o ochrane rodiny. Zaznelo v nej veľa názorov, polemík, veľa emócií aj racionálnych argumentov z oboch strán. Potvrdilo sa, že LGBT aktivisti chcú adopcie, chcú registrované partnerstvá, manželstvá, ale odmietajú o tom verejne diskutovať. Dozvedeli sme sa aj to, že drvivá väčšina slovenských politikov, vrátane pána prezidenta, pána premiéra, prídu na referendum a veľká časť z nich bude hlasovať v prospech referendových otázok. Dozvedeli sme sa aj to, že tí, pre ktorých je sloboda názoru často opakovanou frázou, sa cítia práve diskusiou dotknutí a majú pocit, že polarizuje. Dokonca sme sa dozvedeli aj to, že kompetentnými v rozhodovaní o rodine sú viac politici ako občania. Že najdemokratickejší nástroj správy vecí verejných, ktorým je referendum a ktoré odsúhlasil Ústavný súd, vraj pre občanov Slovenska nie je vhodné a nemalo by sa realizovať. O týchto tvrdeniach si každý môže urobiť názor sám. Jedna vec však ešte stále nezaznela a budeme dnes hovoriť aj o nej. A síce, že prorodinný hlas Slovenska zaznie v sobotu do celej Európy. Predtým si ale pozrime ešte krátke zhrnutie našej referendovej iniciatívy a poprosím režiu o klip. Aliancia za rodinu vznikla ako občianska iniciatíva v decembri 2013. Reagovala na žiadosti ľudí, ktorí cítili, že na Slovensku chýba organizácia, ktorá by sa venovala výlučne téme ochrany a podpory rodiny. Je združením jednotlivcov a viac ako 140 organizácií, ktoré sa venujú sociálnej práci v teréne, pomoci rodinám, deťom z detských domovov, slobodným matkám, handicapovaným, vzdelávacím aktivitám a ochrane a presadzovaniu ľudských práv. V apríli 2014 začala Aliancia za rodinu zbierať podpisy pod petíciu za vypísanie referenda o ochrane rodiny. A to preto, že politické strany po mesiacoch rokovaní nemali záujem sa tejto téme venovať v parlamente. Preto sme požiadali ľudí, aby povedali politikom, čo si o rodine a právach detí myslia. Za 4,5 mesiaca dokázala Aliancia vyzbierať vyše 420 000 podpisov ľudí. Po rozhodnutí Ústavného súdu, že 3 referendové otázky sú v súlade s ústavou, prezident vypísal referendum na 7. februára. 9. januára sme začali oficiálnu kampaň pred referendum. V rámci nej sa ukázalo, ako netolerantné dokážu byť slovenské médiá, keď veľká väčšina z nich odmietla vysielať alebo publikovať materiály našej referendovej kampane. Kampaň však fungovala na tisíckach dobrovoľníkoch, ktorí sa nám hlásili z celého Slovenska. Podporu sme dostávali finančnú, materiálnu a v dobrovoľníckych hodinách práce. Do verejnej diskusie za ochranu rodiny prostredníctvom referenda vstúpili aj mnohé osobnosti slovenského akademického a verejného života, či viacerí predstavitelia zo zahraničia, Chorvátska, Talianska a Francúzska, za čo im ďakujeme. 7. februára však rozhodnú ľudia na Slovensku. Povedia, čo je podľa nich rodina a či chcú chrániť pre deti právo na otca a mamu. Referendum o ochrane rodiny 7. februára 2015. Hlasujem 3-krát áno. Predtým ešte ako odozdám slovo hovorkyni Aliancie Anne Verešovej, chcem za Alianciu za rodinu poďakovať tým médiám, ktoré informovali vyvážene o referende, o jeho otázkach a témach, ktorým sa venuje. A teraz pozývam k mikrofónom pani Annu Verešovu. Všetkých vás srdečne pozdravujem. Ďakujem, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie na túto tlačovú konferenciu. Ja som počas kampane absolvovala množstvo verejných diskusí a stretnutí s občanmi tejto krajiny,
Na týchto diskusiách sa zúčastňovali ľudia z obidvoch táborov. Musím povedať, že nikde som sa nestretla so žiadnymi nenávistnými prejavmi alebo osočovaniami. Práve naopak, som naozaj radostná a teším sa tomu, že sme ukázali, že vieme slušne diskutovať, že sa vieme počúvať. Vidím, ako občianska aktivistka, 17 rokov pracujem v 3. sektore, vidím, že sa Slovensko prebudilo, že ľudia sa zaangažovali, sú aktívni a vidím na nich aj veľa radosti a odvahy. Teší ma, že číslo dobrovoľníkov narastlo už na 10 000 a ja im všetkým, ktorí sú tu, teraz reprezentujú aj tých ostatných, veľmi, veľmi ďakujem. Bez nich by sme túto kampaň urobiť nemohli. Práve títo ľudia, mladí ľudia, naši dobrovoľníci, spolu s nami ponúkli Slovensku jednoduchý odkaz v kampani, že deti majú v tom jasno. A to je naozaj kľúčovým odkazom nášho referenda. Chcem tiež pripomenúť, že viac ako 90 000 zahraničných občanov podporilo svojím podpisom petíciu, ktorú vyhlásilo Citizen NGO na podporu nášho referenda. V tomto referende sme od samého začiatku hovorili, že je to referendum za ochranu rodiny. A je to referendum za ochranu našich detí. Deti v tom majú jasno. Deti chcú otca a mamu. Chcú s nimi žiť v láskyplnom vzťahu a chcú zažiť vzor muža a ženy. Prosím vás, aby ste prišli v sobotu k referendu, hlasovali 3-krát áno. Aby ste prišli všetci tí, ktorým záleží na budúcnosti nášho Slovenska a na budúcnosti našich detí. Referendum naozaj vytvárame priestor a podmienky pre budúcnosť. Ďakujem. Príjemný dobrý deň vám chcem aj ja zaželať na vlastne záver tejto našej iniciatívy tesne pred referendum. Naozaj Slovensko absolvovalo náročnú diskusiu. O takýchto témach sa hovorí vždy veľmi ťažko, pretože sa dotýkajú základnej hodnotovej orientácie každého z nás. Do istej miery to môže samozrejme rozdeľovať. Ale len diskusia, len takáto hlboká debata nám umožní spoznať vlastné aj názory iných a urobiť si o nich obraz, urobiť na ich základe rozhodnutia do budúcnosti. Osobne ma to veľmi mrzí, že médiá nedokázali prekonať vlastný obraz sveta a obmedzenie vlastného názoru a namiesto moderátorov tejto diskusie sa stali jej aktívnymi účastníkmi, angažovanými médiami, a ktoré podporujú jednostranný názor, jednu stranu názoru, podporujú často sociálne experimenty a doslova kultúrnu revolúciu. Samozrejme majú na to právo v názorových príspevkoch, v publicistike, a komentároch, ale často sa tak stávalo aj v spravodajstve, stávalo sa tak výberom prispievateľov do publicistiky, stávalo sa tak výberom článkov na titulné strany internetových stránok a tým vlastne táto diskusia nebola moderovaná, ale manipulovaná. Podľa prieskumov mediálnych analytikov veľká väčšina materiálov v hlavnom prúde médií bola negatívne zameraných voči referendu a jeho organizátorom a dokonca vo svojej komerčnej činnosti veľakrát odmietli nezmyselne poskytnúť komerčný priestor pre našu kampaň. V posledných dňoch sa nám napríklad prihlásil podnikateľ, ktorý za svoje vlastné peniaze kúpil niekoľko inzerátov v tlači, ktoré nehovoria o tom, ako hlasovať, vyslovujú sa len za podporu referenda v tom, aby ľudia išli a využili túto svoju možnosť hlasovať. Napriek tomu, že tieto inzeráty dopredu zaplatil, nakoniec mu boli stornované s tým, že vedenie nesúhlasí s referendum.
A myslíme si, že to je naozaj smutný obraz slovenských médií. A toto je jedno z najhorších zistení vlastne celej diskusie, že médiá zlyhali vo svojej kľúčovej úlohe a myslím si, že aj zásadne prispeli k radikalizácii niektorých častí slovenskej spoločnosti na jednej a na druhej strane názorového spektra. Napriek tomu verím, že Slovensko vyjde z takejto diskusie posilnené a sobotné hlasovanie ukáže politickým, intelektuálnym aj mediálnym elitám to, že Slovensko je vyspelé a dokáže sa rozhodnúť samo, nenechá sa ovplyvniť tlakmi, manipuláciami a jednostranným prístupom. Veríme, že účasť na referende bude nad 50%, že bude platné, aj keď veríme, že to bude tesné. Tešíme sa, že ľudia sa zobudili, že vyjadrujú svoju podporu tomuto základnému nástroju demokracie, rozhodli sa postaviť sa za dôležité hodnoty. Chcem každého vyzvať, aby sme sa nebáli, pretože každý hlas je dôležitý pre slobodu a ochranu hodnôt na Slovensku. Nebojme sa a postavme sa za svoj názor, za svoje hodnoty, za budúcnosť Slovenska. Ďakujem vám. Na záver celej kampane mi dovolte, aby som povedal jednu vec. Slovensko bude v sobotu rozhodovať najmä o sebe, ale zároveň vyšle naozaj veľmi dôležitý signál, preto, lebo bude to historické hlasovanie aj pre celú Európu. Veľa hostí, ktorých sme tu mali a ktorí prišli, cítili veľmi silnú energiu, veľmi silnú vôľu povedať svoj názor na Slovensku a tiež hovoria, že u nich v ich krajinách to už skoro možné nie je. Že tá sloboda, ktorú máme my, u nich ako keby už zlyhávala. Slovensko teda má naozaj zásadnú šancu vstúpiť do histórie, vstúpiť do veľkej debaty a hoci sme mali počtom, povedať svoj názor Európe. Slovensko môže ukázať, že rodina, muž a žena sú základom európskej civilizácie. Že deti v tom majú jasno. A som si istý, že tento signál príde vyslať veľké množstvo ľudí. Verím, že to nebudú robiť s pocitom odporu, s nenávisťou, s neznášanlivosťou alebo nepokojom. Verím, že to budú robiť preto, lebo rodina je pre nich to najdôležitejšie a že deti potrebujú otca a mamu. Deti v tom majú jasno. To je náš podstatný odkaz. Všetci v tom majú jasno. A v sobotu bude Európa počúvať Slovensko.